Miroslav Kačina, chcete s tu prítomnou Ivanou Chovancovou dobrovoľne uzavrieť manželstvo? Áno. Jednou z neutíchajúcich túžob človeka každej doby je túžba vytvoriť si domov. A vy, milí snúbenci, máte pred sebou práve takúto úlohu, postaviť si dom. Lebo rodina potrebuje niekde bývať, potrebuje mať domov. Ivanka, Miroslav, budete stavať ešte iný dom. Budete stavať vaše manželstvo, ktoré je takýmto domom. A váš spoločný rodinný život potom bude požehnaním, bude veľkou radosťou pre vás, pre vášho synčeka Maťka, ale aj pre všetkých okolo nás. Bude to dom, ktorý nepohne ani príval, či vetri, trápenia alebo starosti, ale budete sa v ňom cítiť vždy bezpečne a vždy milovaní.